Srdečne vás zdravím, volám sa Mirka Machinová a s láskou sprevádzam na ceste osobného a profesijného rozvoja. Dnes by som rada hovorila o téme zmeny, a to zmeny ako istoty v živote. Nechcem povedať, že zmena je jediná istota v živote, pretože je viacero istôt, ale zmena a istota k sebe moc nejdu. Však sú to také protichodné slova. Ale zmena je veľmi dôležité slovo a veľmi dôležitá téma v tomto období, pretože sa dejú neustále zmeny a dejú sa veľmi rýchlo. Môžeme to vidieť aj za posledné roky, 10 ročia, ako ľudstvo veľmi rýchlo technologicky napreduje oproti predchádzajúcim rokom a storočiam, že ten proces sa zrýchluje v technologickom pokroku, ale dejú sa aj veľké zmeny v ľuďoch, v tom, ako pristupujú k sebe, k okoliu. Môžeme to vidieť, že ľudia sa stávajú citlivejšími na určité témy, na to, ako sa s niekým zaobchádza. O mnoho citlivejšie reagujú aj na to, ako sa s nimi zaobchádza. Cítiť na celej planéte väčšiu citlivosť voči prírode a voči tomu, ako sa zaobchádza so Zemou ako takou, keď si uvedomujeme, že bez Zemi neprežijeme, že ona prežije bez nás, ale my bez nej nie. Takže síce stále sú tu ešte určité vplyvy, a určité skupiny a určití ľudia, ktorí chcú vyťažiť z planety čo najviac bez ohľadu na následky, ale práve naopak dvíha sa aj o mnoho väčšia vlna tzv. Odporu, to môžem nazvať, ale zároveň je to aj vlna akéhosi uvedomenia si toho, že zmena je potrebná. Že je potrebné si uvedomiť, že my sme o mnoho viacej prepojení s prírodou a so Zemou, ako si možno myslíme. A bude to na škodu len nám, ak nebudeme počúvať hlas, ktorým ku nám prehovára Zem, ale aj naše vnútro. Pretože my sme zo Zeme vzišli. Aj naše telá sú vlastne ako keby zo Zeme a obsahujú tie isté prvky. A my sme so Zemou veľmi spojení, či už energeticky alebo fyzicky. A bez nej v podstate neprežíme, pretože ešte nelietame úplne do vesmíru tak, že by sme si objavili nejakú planetku, kde by sme sa mohli presťahovať ako civilizácia, ale o to ani nejde. Nejde o to, že tu zhumpulujeme jednu planetu a budeme hľadať druhú, kam sa presunieme a budeme robiť to isté. Je dôležitá zmena práve v tom myslení a v tom zaobchádzaní. Lenže to je veľmi komplexná téma. To je téma zaobchádzania samého so sebou, čiže tu sme si už hovorili, to je sebaláska. Pretože čím som ja láskavejšia k sebe, čiže čím sa viacej chápem, čím sa viacej prijímam, čím si viacej odpúšťam svoje minulé chyby, čo som urobila alebo urobil, tým viacej láskavosti prejavujem aj k druhým, k svojmu okoliu, k bytostiam okolo mňa, ale aj k celej planéte. O mnoho viac, čím viac si uvedomujem vlastne svoju hodnotu, tým viac si uvedomujeme aj hodnotu všetkých ostatných ľudí, života ako takého. Život, aká je to vzácnosť, aké je to privilégium žiť. Aj keď niekedy je život veľmi ťažký. Určite. Ale naozaj žiť svoj život tu na planéte Zem je veľké privilégium. A niekedy na to zabúdame. Niekedy nás ten život naozaj zomelie, že je toho na nás príliš veľa, ale život ako taký sám o sebe je dar. A vždy je len na nás, čo my s ním urobíme. Ako ho budeme žiť. Ako sa k nemu postavíme, pravda, že? Či budeme obviňovať ostatných a hádzať zodpovednosť za svoj život na ostatných, aj keď sme možno mali ťažké podmienky v detstve,
aj keď sme možno zažili toho veľa zlého, ale vždy sa môžeme rozhodnúť pre to, ako budeme reagovať na to, čo sa nám stalo, či sa z toho poučíme, či to príjmeme, či si to dovolíme precítiť, ako keby prebolieť, keď to môže bolieť veľmi a dlhšie. Ale ak si to dovolím, tak vtedy práve prichádza ten proces liečenia. Liečenia nielen mňa samotného, ale ako keby aj celej generácie predo mnou, mojej rodiny, môjho rodu. Keď ja si spracujem určité veci, vplýva to na moje najbližšie okolie, takisto aj na môj rod. Ako by som liečila aj tie veci, ktoré sa stali v minulosti. Pretože my sa do takýchto podmienok aj rodíme, kedy môžeme do toho rodu priniesť niečo nové, nejaký akoby taký čerstvý závan energie, taký čerstvý vietor v tom, že ja možno prelomím tie zastaralé vzorce, tie už nefunkčné vzorce, ktoré už možno v tejto dobe vôbec nemajú uplatnenie a skôr mi škodia, že ja ich prelomím, vytvorím tú zmenu v určitom vzorci chovania sa a tým pádom môžem posúvať samu seba, ale aj celý rod dopredu. Dobre? A preto sa hovorí, že zmeň sám seba a zmeníš celý svet. Dobre? Pravda, že keď mením samu seba k lepšiemu, k tomu láskyplnejšiemu, tak sa mení aj pohľad na svet. Veci vidím inak. Ale zároveň, keď mením seba, tak tou energiou zmeny, ktorú mám vo svojom poli, môžem inšpirovať aj ostatných, že ja som to zvládla, že to ide, že sa dá zmieriť s tým, čo som kedysi zažila, aj keď to bolelo, že sa dá odpustiť, pochopiť a prijať a posunúť sa ďalej. Lebo veľa ľudí môže byť zaseknutých v určitých ublíženiach, určitých obdobiach života, v určitých zážitkoch, kedy sa nechcú pohnúť z miesta, buď preto, že na to nemajú sílu, alebo jednoducho netušia po zmene. Je to v poriadku. Každý nech si žije taký život, aký si žiť chce, ale ja skôr prehováram k tým, ktorí túžia po zmene. A hovorím o pozitívnej zmene. Čiže o tom vytvoriť tu na Zemi krajší svet, taký láskyplnejší, spolupracujúci, taký akoby ľudský. Ale tú ľudskosť vnímam v tom najkrajšom význame, alebo tom najvznešenejšom. Keď sa povie, že ty si taký ľudský. To sa myslí, niekedy sa to myslí, ako že ten človek má srdce, že cíti, že je súcitný. Pravda, že ľudsko sebe zahŕňa aj krutosť. Áno, má tam rôznu škálu od agresivity a krutosti až po tie hrdinské činy, až obetovanie sa života. Hej? Pravda, že žijeme tu vo svete duality, kde je aj to biele, aj to čierne, ale je to medzi tým. Nie je to tu len biele, ale čierne. A preto aj veľa ľudí, možno v tomto období, sa rozhoduje, či to tu má ešte vôbec význam sa snažiť, keď to vyzerá, že svet sa ide zblázniť a stále nám tu, alebo veľakrát nám predkladajú negatívne správy a na to sa zameriavajú, ako ľudí rozrušiť, nie ich povzbudiť. Však v rádiách veľmi, alebo v televízii veľmi málo počujem o takých tých povzbudivých správach, kedy sa niečo podarilo, kedy ľudstvo niečo úžasné dokázalo. Skôr je predkladané takéto negatívne, aby to ľudí dávalo dole. Lenže ľudia majú slobodnú vôľu. Môžu sa rozhodnúť, a to každý deň sa môžu rozhodnúť, akým smerom sa bude uberať ich deň a akým smerom sa bude uberať ich život. Pravda, že to sa veľmi ľahko hovorí. Že to je strašne veľa príručkách, že mali by sme vykročiť to správnou nohou a hneď sa ráno naladiť, aby to bolo všetko fajn. Niekedy sa to veľmi ľahko hovorí. Ja tomu rozumiem. Ale nie je to vždycky ľahké.
Skôr mi ide o takéto celkové nastavenie v živote, a aby sme neupadali do apatie a do také celkovej životnej frustrácie. Vždy sa dá s tým niečo robiť. Vždy sa dá posúvať sa ďalej a nájsť takú tú nádej v sebe, alebo to svetlo, alebo ten dôvod, prečo žiť. A potom, pokiaľ necítime radosť zo života, nádej alebo svetlo, a cítime, že sme akoby zavalení možno temnotou alebo proste strašne veľa negatívnymi a nevieme sa z toho dostať vonku, tak je dobre sa pozrieť na to, že čo to vo mne je také, čo mi tam bráni vidieť tú radosť alebo to svetlo, čo je vo mne možno nespracované. Lebo práve, o tom som už veľakrát hovorila, že keď máme negatívne emócie, ktoré nie sú spracované, čím viacej blokov v sebe máme, tým menej toho pozitívneho vieme prijať do života. Pretože máme ako keby veľmi, ako to mám povedať? Predstavte si psychiku ako vodu, ako nejakú hladinu jazera. A čím je znečistenejšia, tým ťažšie sa vidí na dno. Keď je povedzme plná kálu a bahna, je povedzme celá čierna. Ale postupne, ako ju začnem čistiť, tak môžem postupne vidieť určitú jasnosť, určitú žiarivosť tej vody. Môžem dokonca vidieť potom až na dno, keď je vyčistená, keď tá voda sa celá pekne prečistí. A takto funguje aj psychika. Pretože keď tam je strašne veľa toho kálu a toho znečistenia, tak my nevidíme jasne. My ako máme zastretý zrak tým negatívnym a potom to vlastne aj priťahujeme. Potom presne tak to vlastne aj býva, že čím viacej toho negatívneho mám v sebe nespracovaného, tak tým viacej toho negatívneho vidím aj vonku. V rôznych správach a udalostiach a v okolí. A potom sa stáva, že tí ľudia, ktorí sú veľmi, veľmi depresívni, keď už to je až diagnóza, keď už nemôžu povedzme stať z postele, tak oni vidia len to negatívne. Oni nevidia nič pozitívne, absolútne nič. Tam ku ním tá radosť ani neprenikne, ani len slnečný lúčko neprenikne. Ale ako so všetkým, je to opäť informácia psychiky, je to informácia nášho podvedomia, ktorá nás informuje o tom, že treba niečo riešiť. Niekedy psychika alebo naše podvedomie ku nám prehovára rôznymi spôsobmi. Najprv začína jemnejšie, určitými náznakmi, keď sa povedzme necítime dobre alebo necítime nespokojne, už to trvá dlhšie. A keď to ignorujeme, tak potom použiť tvrdšie metódy. Keď už sa nevieme vyhnúť určitým pocitom, alebo to môže ísť na fyzické telo. Keď sa to už nedá nevšímať si. Tak. Ale aby som sa vrátila k zmene. Zmena tu vždy bola a trúfam si povedať, že aj bude, pretože nič neostáva akoby nemenné. Stále. Energia stále prúdi. Aj my sme zložení z energie, však. My sme samotná energia a tá energia nie je nehybná. Ona sa stále vlastne, tie atómy sa pohybujú, elektróny sa pohybujú. Všetko v nás sa stále pohybuje. Všetko je energia. A energia je stále v pohybe. A preto dochádza k zmenám. V určitom období ľudského vývoja tie zmeny boli pomalšie a v určitom období zasa boli rýchlejšie. A teraz to práve vidím, ako som začala hovoriť, že tie zmeny sú teraz veľmi rýchle. A akoby vykompenzovať ten technologický pokrok, ako by sa to mohlo aj prispôsobovať, chce sa od nás, aby sme sa menili aj my. A ani nejde tak o ten technologický pokrok, ale skôr povedzme aj to, v akom stave je planéta. To, aby sme sa vlastne sami seba nezničili. Chce od nás zmenu. Pretože doteraz tu bolo veľmi a veľakrát presadzované taký ten postoj toho individualizmu. Také to, že ja som tu, ja chcem, ja z toho vydalujem čo najviac. Pravda, že každý to má nastavené inak. Každá kultúra to má nastavené inak. Sú kultúry, ktoré sú
veľmi individualistické a založené na tom, že len ja. Hej? A potom sú kultúry, ktoré sú sa veľmi také akoby spoločenské, založené na tej spolupráci. Väčšinou to je vtedy, keď spolupracovať musia, hej? Keby neprežili ako jednotlivci. Ale teraz v kapitalizme a povedzme v Európe ten individualizmus cítiť je taký ten konzumný spôsob života. A celosvetovo môžeme vidieť, že tu na jednej strane narastá určité napätie, agresivita, nenávisť a táto vlna tej agresivity, negativity kričí veľmi hlasno, však ju počuť všade, médiá o tom informujú, potom ľudia o tom radi hovoria, je to veľmi taká ako keby chytľavá téma, ale na druhej strane tu cítiť, ako by to jeden prúd, a ďalší prúd, ktorý sa vzdúva, a to je prúd presného opaku týchto energií. Hej? Energie, ktoré sú rozrušujúce, ktoré vyvolávajú strach, obavy, ktoré ako keby nás stiahujú do seba. Hej? A potom to práve ten prúd, ktorý nás otvára, a to je prúd ľudí alebo energie, ktorá hlása po zmene k tomu, aby sme sa naozaj nezničili. Aby tu prišlo niečo nové, niečo láskavejšie, niečo čo priniesie zmenu k lepšiemu, aby sme prežili ako ľudstvo. A tá zmena, alebo tá túžba po zmene už tu je niekoľko desaťročí, to určite. A niekto môže mať z toho akoby hlavu smútku z toho, že už to trvá tak dlho a vlastne sa nič nemení. Mení sa. A stále viacej ľudí sa práve prebúdza z určitého spánku, z toho, že ja nič nezmôžem ako jednotlivec a kto som ja, hej, čo o tom rozhodujú tí hore a ja na to nemám žiaden vplyv. To vôbec nie je pravda. Každý z nás môže prispieť ku zmene, k lepšiemu. A vnímam to tak, že veľa ľudí cíti alebo túži po zmene k tomu lepšiemu. Že je tu veľa ľudí, ktorých už nebaví ten prúd tej väčšej nenávisti a toho ohovárania a toho zastrašovania, ktorí chcú žiť úplne iný život. Presný opak toho, aby nám tu bolo spoločne dobre. Aby sme tu vytvorili mieru milovné spoločenstvo na Zemi, ktoré bude práve oslavovať život, nie ho ničiť. Ktoré sa bude starať o planétu, ktoré bude rešpektovať sám seba, ale aj sa vzájomne. Bude rešpektovať život ako taký. Nepôjde o nejaké mocenské vplyvy, o peniaze, aby si niekto čo najviac nahrabal, aby tu niekoho ovládal. Pretože ono to možno predtým fungovalo, to ovládanie, u určitých ľudí. Ani vtedy nie, ale teraz mám pocit, že stále viacej ľudí sa z toho akoby ovládania, z tej manipulácie akoby vymaňuje. Že už nechcú takto žiť. Ako keby naberajú svoju osobnú silu v tom, že aj oni majú právo hovoriť do toho, aké to tu môže byť. Veľakrát práve tento prúd a tí ľudia, ktorí túžia po pozitívnej zmene, môžu mať pocit, že tou slušnosťou alebo tým dobrým slovom alebo tým pozitívnym prístupom vlastne nič nezmenia. A že proti tej hrubosti a tej agresivite tá sila je vlastne ako keby slabá. Ale ono to je len domnenka, pretože skutočná sila práve spočíva v srdci, spočíva v láske, v tom, že ja sa postavím agresivite. Hej? Ako, ja neviem, vyvršovať sa na niekom, kto je slabší, niekoho zastrašovať, hej? A po niekom sa voziť, to je strašne ľahké.
a podľahnúť strachu. Hej, to je ľahké. Ale práve tá sila, tá skutočná sila spočíva v tom, že ja sa postavím tomu vonkajšiemu tlaku, tomu, čo možno niekto chce, aby som sa tak povedzme cítila, alebo niečo robila, alebo sa nevnímala. Práve tá skutočná sila je v tom, že ja sa postavím tomu vonkajšiemu, čo sa mi predkladá a ja sa opýtam samej seba alebo samého seba, čo ja vlastne chcem a ako to chcem a čo preto urobím. Pretože obrovská sila spočíva v tom, keď sa ľudia zhromaždia. A čím viacej ľudí má ten istý zámer, tým silnejšia je tá myšlienka toho zámeru. Čiže stále viacej ľudí túži po tom mierumilovnom prúde, potom, aspoň môjho pohľadu, po tom mierumilovnom prúde, po tej pozitívnej zmene. A postupne sa akoby tí ľudia pridávajú k tejto vlne. Áno, niektorí sú tak frustrovaní, že povedzme sú niekde v strede, v nejakej apatii a nevládzu nič. Nevládzu sa pridať ani k tomu pozitívnemu, to agresívne ich nejako valcuje. Čiže ako keby sú niekde v strede, ale to je v poriadku. Každý to má nejako nastavené a u každého tá zmena prebieha na základe nejakého vnútorného rozhodnutia. Povedzme, veľakrát aj za mnou chodia klienti, keď prežívajú niečo už naozaj veľmi ťažké, keď už sa cítia úplne na dne a nevedia si ďalej rady. Pretože už to množstvo toho negatívneho dosiahlo takú úroveň, že už im to prerastá cez hlavu. A vtedy príde tá túžba po zmene, že už je toho moc a ja chcem s tým niečo robiť. Takže u každého tá motivácia ku zmene môže prísť za iných podmienok, môže prísť v inom čase, môže prísť jednoducho na základe inej situácie, iného zážitku, ktorý si zažil a je to v poriadku. Nikoho nemôžete nútiť ku zmene. Ale to, čo môžete urobiť, je pracovať na sebe a meniť sa vy sami. Napríklad už len tým, že si každý deň vyhradím čas pre seba a budem šťastná. Budem robiť niečo, čo ma baví, sa budem cítiť dobre a práve tá vibrácia toho šťastia sa bude šíriť do okolia. A bude práve protiváhou k tej negativite, ktorá sa tu akoby snaží prevládať. Ale ja mám pocit, že keby už tak ako ustupuje, že snaží sa zo všetkých síl ešte, aby sa tu necítili dobre, akože topiaci sa slánky chytá, asi tak, alebo sa hovorí, že pred úsvitom býva najväčšia tma, že ako keby ľudstvo sa naozaj ako taká vlna sa vzdúva k tej zmene, k tej obrovskej zmene, ktorá by tu mohla prísť, tej pozitívnej zmene, aby sme to mali naozaj dobre na planéte Zem, ako ľudstvo, ako celé ľudstvo. A tým pádom akoby vyrušila tú negatívnu energiu. A práve my si nevedomujeme, že už len to, že sa cítim dobré v tejto dobe, v tomto priestore, v tejto krajine, je strašne veľa. To, že sa cítim dobre. Lebo toľko ľudí sa cíti zle. Nevedia sa cítiť dobre, nemajú nádej, cítia sa frustrovaní, zničení, vystresovaní, vyhorení. Čiže práve to, že ja sa cítim dobre, je strašne veľa. A nemusím pri tom robiť nič strašne veľkolepé. Ja si prečítam si knižku, oddychnem si, poležím si, vypočujem si niečo príjemné, pustím si nejakú dobrú hudbu a tým pádom zo seba vydávam tie vlny pozitívnej energie, ktoré sa ale šíria do okolia. A energia reaguje na energiu. Ja ani nemusím vedieť, ale to mojou pozitívnou energiou. Pravda, že nie je to vynútenou. Že ja teraz si poviem, že ja sa budem cítiť dobre a potom sa cítim úplne zle a mám chuť ležať 2 dní v posteli. Nejde mi o tú nútenú. Takéto, keby sa hovorí o tom slniečkovaní, že na silu si pretlačam pozitívne pocity. To nie. Ide o to, že ja sa prirodzene cítim dobre a
Aj to, keď sa cítim zle a dovolím si oddychnúť, dovolím si nič nerobiť, aj to ako keby vysiela vlny určitej energie, že ja si dovolujem počúvať sa. A toto všetko môže inšpirovať okolie, môže to inšpirovať vašich susedov, hneď vo vašej blízkosti, vašu rodinu, tým, že to vy žijete. To je najlepší príklad a najlepšia zmena, ktorú môžete dosiahnuť tým, že ja si dovolím to, čo potrebujem, že dosiahnem zmenu v sebe a tým pádom môžem inšpirovať. Zoberte si, že je veľa osobností, či už zo showbiznisu, alebo z vedy, alebo proste z rôznych oblastí, ktoré možno už ani nežijú, ale ich odkaz pretrváva naďalej. Pretože sa v tej dobe možno vzbúrili proti nejakým zaužívaným pravidlám, alebo našli v sebe silu vykročiť z tej buď svojej komfortnej zóny, alebo z tej zóny toho, ako by povedzme ženy sa mali chovať, ako by sa muži mali chovať, ako by sa mali vedci chovať, ako by sa mali, ja neviem, kto chovať, nejaké hviezdy, nejaké modelky, speváci, skupiny. Práve tá originalita a autenticita ľudí veľmi priťahuje. To si môžete určite aj všimnúť, že práve tí ľudia, ktorí sú autentickí a na nič sa nehrajú, z nich ide taká prirodzenosť a aj priťahujú veľa ľudí. Jasné, že sú rôzni ľudia. Sú aj ľudia, ktorí majú prirodzene charizmu a zneužívajú ju. Pravda, že všetko sa dá zneužiť, ale všetko sa dá využiť aj k tomu dobrému. A tam prichádza na rad rozhodnutie každého človeka, čo s tým urobí, ako sa zachová. Preto vás chcem povzbudiť do týchto dní, aby ste nevešali hlavu, že pozitívna zmena je vždy možná, dôležité je vytrvať. A vôbec nevadí, ak niekedy na to nemáte náladu, ak to tak niekedy necítite, ak sa cítite vyšťavení a nemáte chuť nič riešiť, aj to je úplne v poriadku. Je v poriadku si dopriať to, čo potrebujem a neprepínať sa a nesiliť sa do niečoho, čo mi nie je prirodzené. Ak potrebujem mesiac nič neriešiť, ja neviem, mať zlú náladu, tak ju budem mať. Tak čo? Ide o to, že sa vo vás môže niečo diať. A teraz mám pocit, že sa toho deje veľa. Že prichádzajú rôzne zmeny a možno aj na nejakej energetickej úrovni. A veľakrát sa s tým ľudia ťažko vyrovnávajú aj v tom, že sú veľmi unavení, že fyzické telá sú unavené, ale možno aj psychika je unavená, lebo sa musia akoby vyrovnávať s tými novými energiami, ktoré tu prichádzajú, s tou zmenou, ktorá prichádza. Možno ste si aj všimli, že teraz sa aj rodia úplne iné deti, keby také vedomejšie, sebavedomejšie, o mnoho citlivejšie. Veľmi citlivo vnímajú, keď sa niekomu ubližuje, veľmi citlivo vnímajú prírodu, keď sa s ňou zle zaobchádza. Jednoducho citlivosť sa u ľudí a ľudstva ako takého zvyšuje. A niekto s tým môže mať veľký problém v tom, že tá citlivosť mu môže otvárať určité staré rany, ktoré si otvárať nechcel, ktoré chcel mať niekde zavreté a už sa na ne nedívať. Akoby vôbec to neriešiť. Nejde o to, aby sme rozpitvávali minulosť a každú udalosť, ktorá sa nám stala a teraz si tam to rochnili, hej. O to vôbec nejde. Ide o to pristupovať ku každej udalosti, ktorá sa nám stala tak, aby bola zneutralizovaná, aby bola poliečená. Čiže do niektorých udalostí z našej minulosti je potrebné sa pozrieť a niečo tam povedzme prežiť, niečo tam napríklad napraviť, niečo tam povedať aj tej osobe, ktorá nám tam ubližovala. A niekedy tam stačí len nejaké uvedomenie, niekedy tam stačí odpustenie, ale u každého je to veľmi individuálne, čo potrebuje, koľko toho potrebuje. Dobre? A práve tá citlivosť, ktorú vnímam, že sa to keby teraz zvyšuje na planéte Zem, tak táto citlivosť mnohým otvára
aj takéto seba uvedomenie, že čo mi ešte robí dobre, čo mi už nerobí dobre a už sa to nedá ignorovať. A tuto sa cítim zle. A prečo sa tam cítim zle? Hej, už práca mi nevyhovuje, to, čo som kedy chcela, to už nezvládnem, už sa nechcem potlačovať, už chcem byť šťastný. Veľa ľudí už túži byť šťastných. Túžia sa cítiť v živote dobre. A teraz nehovorím o tej konzumnosti. Jasné, že určite mať dostatok peňazí, mať krásne oblečenie, byť upravený, to je úplne v poriadku. Skôr mi ide o to cítiť sa vnútorne dobre. Byť naplnený. Robiť to, čo ma baví. Cítiť zmysel práci, ktorú robím, alebo v tom, čo robím v mojom živote. A veľakrát sa ľudia pýtajú, že aký je vlastný zmysel života. Že čo vlastne mám v tom živote robiť. My to vo vnútri cítime. Každý má v sebe nejaký taký kompas, ktorý mu presne ukazuje to, čo by v tom živote chcel robiť. Aký má zmysel ten jeho život. U každého to môže byť niečo iné. A veľakrát sa, alebo niektorí ľudia sa nepočujú to, čo ich robí šťastnými. A to môže byť úplne malé veci. A práve tak to začína. Čím viacej malých veci si dovolím robiť, čím viacej toho malého šťastia zažívam, tak postupne sa mi to začne zbierať a budem chcieť zažívať viacej šťastia. V takých dlhších okamžikoch a potom dokonca vo všetkých oblastiach svojho života. Takže preto vás týmto aj vyzývam k pozitívnej zmene vo vašom živote, aby ste urobili to, po čom ste už možno dávno túžili a čoho sa možno bojíte, ale vnútorne cítite, že už prišiel ten čas. Držím vám palce a keby ste potrebovali, som tu pre vás. Môžete sa mi ozvať. Majte sa krásne, nech sa vám zmení v životoch dejú jemne a pozitívne. Majte sa krásne. Teším sa na vás v ďalšom videu.